V obci Cetuna, neďaleko Nového Mesta nad Váhom, sa konala pietná spomienková slávnosť na partizánsky boj, ktorý sa odohral 27. februára 1945. Zúčastnení si pripomenuli najmä odvahu a hrdinstvo ľudí, ktorí v ňom padli. Slovenské národné povstanie a jeho história sa zapísali do spomienok slovenského národa. Táto historická udalosť dokázala zmobilizovať 10 000 ľudí, ktorých viedla túžba po slobode a spravodlivosti. Mnohí nasadili svoje životy. Týchto bojovníkov si pripomíname dodnes, pretože aj vďaka nim sme získali morálne hodnoty, za ktoré tak tvrdo bojovali. Takým dôležitým udalostiam v novodobej histórii patrí Slovenské národné povstanie a porážka fašizmu a nemeckého nacizmu. Naša vlast, súčasná Slovenská republika, sa hlási k odkazu Slovenského národného povstania. Tento odkaz je jedným z hlavných historických pilierov našej modernej štátnosti. Na pietnom akte sa zúčastnili nielen príbuzní zosnulých partizánov, ale aj mnohí ďalší hostia. Všetci vyslovili úctu padlým bojovníkom a vyzdvihli význam partizánskeho hnutia. Ja priebehu každého roka vlastne niekoľkokrát som na takýchto rôznych podujatiach, na takýchto pietných spomienkach, kde sa vlastne pripomínajú boje počas druhej svetovej vojny a samozrejme aj Slovenské národné povstanie. Tu v Cetune som už niekoľkýkrát a aj napriek tomu zlému počasiu, ktoré tu dnes je, prišlo veľmi veľa ľudí si uctiť túto pamiatku padlých hrdinov, ktorí bojovali za slobodu a za mier. A som veľmi rád, že teda aj v takomto počasí prišlo toľkoto ľudí a prišli aj mladí ľudia. A aj po tých 68 rokoch je naozaj ten odkaz toho Slovenského národného povstania a vlastne aj bojov za slobodu a za mier stále aktuálny. A hlavne pre tých mladých ľudí. Ja nemám obavy, že by niekedy o 10, o 20, o 30, o 50 rokov tieto pietné spomienky nejakým spôsobom zanikli a tento odkaz tu je večný a živý. Sú členovie tí, ktorí, dejme tomu, ich starí otcovia boli na fronte a preniesli to ako na svojich vnúkov nebo synov. Je treba sa vrácať k týmto dobrým tradíciám a nedopustiť, aby došlo k niečomu takému v budúcnosti, ako bolo toto obdobie.